No, ak by som mal odpovedať jednoznačne a jednou vetou, tak samozrejme poviem, že áno, uvažujeme ako televízia na prechod na vysielanie vo vysokom rozlíšení, teda v HD kvalite. Len, samozrejme, vždy je tam nejaké len, lebo inak by sme to dávno teda už urobili. Je to trošku zložitejšie, hlavne po tej technickej stránke. Aj keď my teda značnú časť v našich programoch teda vyrábame v tejto kvalite, tak samozrejme ako také vo výsledku nevysielame tieto programy v HD kvalite, pretože, a teraz musím trošku prejsť do takých technických a odborných záležitostí, pretože na to, aby sa až k vám dostal signál v HD kvalite, potrebujeme v podstate, a aj vy samozrejme, na tom samom konci potrebujete televízor, ktorý dokáže vysielať, teda ukazovať v tom vysokom rozlíšení. Pravdepodobne divák, ktorý sa to pýta, tak samozrejme má televízor v HD kvalite, ale tým narážam na všeobecnú otázku a všeobecný problém, teda všetky zariadenia v celom reťazci, v tom výrobnom reťazci, teda od kamery cez rôzne strihové programy, cez vysielacie programy, softvery a hardvery, teda to technické, tie technické záležitosti, rôzne mixážne pulty a podobne, až po ten koniec teda u vás doma na televízoroch musí byť teda vo vyhotovení v tej HD kvalite. No a to je vlastne ten problém. Kým my nejakú samozrejme techniku vlastníme, ktorá je už v tejto HD kvalite, teda vieme zaznamenať v HD kvalite, ale nemáme komplet celý reťazec a tak, aby sme dokázali až k vám preniesť tento signál v HD kvalite. No a tu v podstate sa to začína a končí pri, ako vždy, pri peniazoch. My tú techniku samozrejme, viete, že vysielame zhruba 9 rokov. Teda tá naša technika už je po tejto stránke zastaralá, po tej, hlavne po tej morálnej stránke 9-ročnej, pretože takáto technika veľmi, veľmi rýchlo zastaráva, ale po tej fyzickej v podstate ešte nie je zastaralá. A samozrejme, my nemáme toľko peňazí, aby sme mohli jednorázovo vymeniť komplet celý reťazec, niekoľko počítačov, mixážnych pultov. Samozrejme, kamery. Máme niekoľko kamier, ktoré niektoré sú už tie novšie v HD kvalite, ale tie staršie, ktoré sú síce profesionálne alebo poloprofesionálne, tak sú trojčipové, ale nie HD. Takže napríklad, ako príklad uvediem, výrobu takého mestského zastupiteľstva alebo prenosu z omše z kostola alebo skratka nejaký niečo, čo sa vyrába naraz na niekoľko kamier, keby sme v podstate prepli tie kamery, tie novšie kamery na HD kvalitu a tie ostatné, nemáme ich ako prepnúť, lebo sú staršie, tak tam by ste pri strihoch z jednotlivých kamier videli ten veľký rozdiel, keby zrovna celý ten reťazec sme mali, že by sme dokázali k vám dostať signál v HD kvalite. A to je len jeden príklad, teda, a nehovoriac o tom, že samozrejme komplet k tomu treba prirátať ešte nejaké tie mixážne pulty, záznamové softvery, vysielací softver, hardware vysielací a podobne. Takže celé to stojí a padá vlastne na peniazoch a ešte raz opakujem, jednorázovo nemáme niekoľko 10 tisíc na to eur, samozrejme na to, aby sme vymenili komplet celú techniku naraz. Takže tak, ako bude technika, dá sa povedať, končiť svoju životnosť a samozrejme s nákupom novej techniky, už tá technika, tú techniku samozrejme budeme vybavovať automaticky. V podstate už sa vyrába, dá sa povedať, len v tejto kvalite tá novšia technika. Tie ostatné teda technické záležitosti, to už sú len také tie analogové, to už sú len viac menej do predaje, takže viac menej aj tak raz to k tomu príde. Ale čo sa týka časového horizontu, nerátam skôr ako o pár rokov, že k tomu prejdeme, teda na vysielanie v HD kvalite, pretože ešte raz poviem, musí byť ten reťazec a tým reťazcom myslíme od kamery cez rôzne mixážne pulty, cez hardware, software, teda počítačový hardware, software, až iné rôzne zariadenia, až k vám teda musí byť to prenášané a spracovávané práve v tom vysokom rozlíšení. Stačí jeden jediný komponent v tom celom reťazci, že je
nižšej kvality, teda SD, v tomto prípade nie HD, ale SD, a automaticky sa ten signál odfiltruje a z HD, aj keď na konci možno by sa to tvárilo ako HD, ale to rozlíšenie mať nebude. Tu chcem ešte teda povedať pre tých, ktorí majú prístup na internet, že my od minulého roku, celý minulý rok uverejňujeme na našej stránke internetovej komplet všetky príspevky a práve v rozlíšení, v tomto vysokom rozlíšení v HD, aj keď teda jasné treba povedať a pre tých hlavne, ktorí sa v tom vyznajú, že na internete nič nie je HD, je to len alias HD, pretože tí, ktorí sa v tom vyznajú, vedia, že HD signál a HD obraz musí spĺňať nejaké parametre od veľkosti toho obrazu až po dátový tok. A je jasné všetkým technicky zameraným a zdatným ľuďom je jasné, že signál v HD kvalite, také ako aký by mal byť, teda normovaný signál na internete by nikdy nemohol byť, pretože nikto v podstate možno na pripojení niekto na 1 gigabitovú optickú sieť by snáď mohol sledovať takýto full HD signál v plnom rozlíšení a v plnom dátovom toku bez toho, aby mu to na internete trhalo. Čiže preto hovorím, že aj na internete ten obraz tiež sa tvári, že je to v HD, ale v podstate je to len taký alias signál. Takže na záver, áno, uvažujeme, ale určite nie v krátkej dobe.